Dnes popoludní som sa šiel osobne presvedčiť, ako prebieha súboj človeka s prírodou, a chcem z tohto miesta úprimne a zo srdca mene všetkých obyvateľov Slovenskej republiky poďakovať všetkým hasičom a hasičkám, všetkým dobrovoľným hasičkám a hasičom. Chcem poďakovať príslušníkom ozbrojených síl Slovenskej republiky. Chcem poďakovať všetkým policajtom z policajného zboru, ako aj pracovníkom civilnej ochrany. Títo všetci ľudia robia už niekoľko dní, dňom a nocou všetko preto, aby škody, ktoré spôsobujú záplavy na Slovensku, boli čo najnižšie a aby sme sa vyvarovali, dúfam, akejkoľvek obete na ľudskom živote. Naozaj títo ľudia v ťažkých podmienkach robia maximum a patrí im za to naša úprimná vďaka. A občanom, ktorí žiaľ nemali to šťastie a voda im zaplavila ich príbytky alebo inak bol poškodený ich majetok, želám, aby to nejakým spôsobom zvládli, aby to prežili, aby našli v sebe energiu a chuť pokračovať ďalej, a verím, že im nápomocné budú nielen mestské a obecné úrady, ale že aj inštitúcie štátu a jednotlivé ministerstvá nájdu spôsob, aby týmto ľuďom, ktorým vznikla nejaká škoda z titulu povodní, čo najskôr pomohli vrátiť sa späť do normálneho života. Ešte raz úprimne ďakujem všetkým tým, ktorí bojujú s prírodným živlom a robia všetko preto, aby škody na majetku a ľudské životy zostali ochránené.